Čau, pracuješ? Áno, ale poď ďalej. Čo mi dnes zaujímavé povieš? No dneska si povieme o závislostiach. Ako cigarety, drogy, alkohol však. Skôr si budeme hovoriť o závislosti od internetu. Od internetu? Ako to? No veď závislosť od internetu je dnes veľmi aktuálna, veď kopa ľudí má dneska doma notebooky, smartfóny alebo tablety a mnoho ľudí je na internete 24 hodín denne. No počkaj, to aj ja mám telefón. To akože som hneď závislá, keď si niečo pozriem na Facebooku alebo píšem SMS-ky. No také obyčajné četovanie alebo surfovanie po internete ešte nemusí byť závislosť. Ale napríklad v takej Číne sa 24 miliónov detí nevie odtrhnúť od internetu. Čože? 24 miliónov? To je strašne veľa. To je skoro 5-krát celé Slovensko. Presne tak? No a prečo sa nevedia odtrhnúť? Vyzerá to tak, že jedným z hlavných dôvodov je hranie masívnych multiplayer online hier. Jasné, World of Warcraft, čo? Presne tak, ako Vovko. Aj keď Vovko je super hra a človek na nej ešte nemusí byť závislý, ale neschopnosť odtrhnúť sa od hrania online hry alebo nutkavá potreba ju hrať môže spôsobiť, že deti a mladí ľudia, ktorí sú na tej hre závislí, môžu mať zhoršené výsledky v škole, zhoršujú sa vzťahy medzi nimi, ich rodinou a ich priateľmi, nesústredia sa na nič iné okrem hier, nič iné ich nezaujíma, online hra vyplňa celý ich voľný čas a predstavuje pre nich akési virtuálne útočisko. Vedci dokonca zistili, že hranie online hier spôsobuje v tvojom mozgu rovnaké zmeny ako závislosť od drog. Počkaj, ty porovnávaš drogy s internetom, to nie je prehnané? No, ani nie. Štruktúra tvojho mozgu sa môže zmeniť pri závislosti na online hrách tak, že si znevýhodnená oproti svojim rovesníkom. Môžeš mať napríklad zhoršené rozhodovacie schopnosti alebo zhoršenú pamäť. Fúha, tak teraz si ma normálne vystrašila. To si radšej budem dávať pozor, koľko času trávim na mobile. No, je to nebezpečné a hlavne pre mladých ľudí. Hlavne u tínedžerov sa popri závislosti na hraní online hier môžu rozvinúť ďalšie závislosti, napríklad od drog alebo iné problémy, ako je napríklad depresia alebo problémy s krvným obehom. Ja idem radšej von. Ideš tiež? Vieš čo, nie, ja ostanem pracovať. Ty pozor, koľko pracuješ. A aká je ďalšia téma? No predsa synestézia. Synestézia, znie to zaujímavo, neviem čo to je, ale dúfam, že ma zavoláš. Určite prídi a určite sa príďte pozrieť aj vy.